To už je dosť ďaleko. Eliš, no. Super, dobre. Dobre. Dobre, dobre, super. Môžeš. Môžem kusiť? Hej. Môžem sa Výborne, dobre, dobre. Počkaj, fotku si chceme spraviť. Dobre, super. Eliška šla kde? Tá sa zdula. A odišla tam. Hej, že ju nechceme pustiť. Výborne. Hej. Ale kúkala som sa nie na mobil, ale na to, tak dúfam, že som to dobre nasmerovala. Môžete skúsiť?